Nazdar ľudia, takže toto je moje druhé video na mojom channeli. A toto bude moje, naše Emilom intro zatiaľ. Takže toto je video, ako mi to tvorili, no asi nie, neviem. Emil to už dal, sa mi zdá. Takže teraz to idem točiť ja sám. Tam je Emirov kôň. Vidíte, Aktaj sa volá ako. Ďalej. Máme mojich dvoch koňov. Dosť tesné. Môžu radšej lahnúť. Uvidíme, čo robíme toto za deň. Sorry ľudia za to, že ste to museli vidieť, no nevadí. To je môj pes. Je to môj, nie? Áno, je to môj. Emirová mačka, kotlík a toto je môj pes, nemá žiadne meno. Zatiaľ. Mám veci. Niektoré z vás túto vec poznajú, tí čo hrajú už dlhšie Minecraft. To je toto zač. Ja by vlastne to radšej pomôžem. Nechce bavíme chytlodom a nechceme, aby ani sme spolu. Dám si s tým válku. Nie. Infinity nie. Iron Knight nie. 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 Fire, no. Zberiem si viacej. Dobre, oranžové. Na prvú šupu. Tak. Ty sme si už žiadne zvuky, tak moc nepočuť, keď natáčam teraz u mňa. A mám u seba kľud. Našťastie. To môžem zostať v pohode na začať aj s Emilom. U mňa. Ale Emil zajtra ide už domov do Viedne, takže teraz budem buď natáčať teraz vyšiel sám let's playere. Ale rozmýšľam, že aj natočím s ďalším youtuberom. Možno už aj poznáte samto.sk. Sa volá aj veľmi dobrý youtuber. Však, už čo ešte tak môžem povedať. Strašne dobrý a ja som si rána celkom. Má nejakých 15 odberateľov, ja mám nejakých 3, ani to nie, možno jedného. A možno ani o ňom neviem. Počkaj, to je Emirová cesta, bože. Beriem jeden svoj steak, keďže mám jedlo. Neviem, či vám to vyhovuje v podstate mať taký hlas strašný. Ja som dal hlavne kvôli tomu intru. Tak, idem sa previesť na koňovi. Počkaj, moja koňa vlastne ešte zatiaľ nemá žiadne on, ja som ju dal dole nechtiac, mi zdá. No. A zomrel nám Zidaň, to som už vravel, nechci som ho podpadol, keď som hral sám. Ideme sa prejsť na...
To čo je? Po dole. Tu sú konec sveta. Nechcem, aby nám ušiel, neviem ako sa volá tento biely. Sorry. Ale zavezieš mi tu. Takže si potreskám hlavu, lebo toto som aj minule sa treskali. Si mohli všimnúť. A Majko má veľa životov. Tak, tam pekne ideme. Tu je. Sa ideme na ešte veci previesť. Nechcem zrovna teraz tratiť môj dom. Som musel aj mi robiť vykladať čestu. To už ma nechcem. To až potom, keď bude mať nič. Som si nepozrieť toto video, ale asi hej. Jau. Tak. Trošku si cúvneme. Tak. Ja si tak znovu zoberiem svoje brnenie. Teraz to bude ozaj dosť zaujímavé. Ale mal by som mať na sebe, ak dobre viem, nejaké, no, toto mám. Už by sme tak urobili. Zoberieme si teraz možno druhú jednu. Netrafiť creepera. Ja som tiež proste mieriť. Teraz urobíme proste... Juj. Tak, to je môj stržil. Bože, Neviem, čo urobím. Na ryby. Niektorí asi budete, čo mám na mysli, že čo chcem urobiť, ale neviem, vyčkám trošku, či asi už viete. Je pavúk? Juj. Nie. Sorry. Nie.